taká veľká ako ty. Taká ako ty. A ešte ako sa rehoce. Krásne rehoce. On si tiež nožičku stisá. Že zvykne sa tak, že chleba. Ja som tam popáradla. Tá popáradla. Sačíku. Doma. Čo to? Hej. Čakaj. Zač. Sa ideme motať. No, starenky? Čo? No, mamíne. Doma. Náš. Náš? Volčí ešte. Ešte ja? Ale nie tam ešte. Ešte tak na dne. Vy ste nemali? Mali sa rádi. A Martik co papal? Co papal on? Zeleninku. Kalkali. Hej, idem. Kalkali. Ty si papal tej zeleninky. Kalka. Necháš tú pančuchu? Ty si nenaťal pantusičku.